Ne, počkaj, ja mám povedať niečo také, že čauky mňauky? Alebo jak, jak to mám povedať? Čau, ja ťa zdravím, toto sa volá Sketch, ja sa volám Roman a spoločne ťa vítame v kurze dizajnu pre obrazovky. OK, teraz pozor, toto nie je grafické školenie, v ktorom sa naučíš ovládať Photoshop, Illustrator, Sketch alebo akýkoľvek iný program. Namiesto toho si v týchto videách, hodinách a hodinách videí povieme niečo o teórii počítačovej grafiky, naučíme sa základy UX, UI a interakčného dizajnu, tvorby produktu a trochu sa obtrieme aj o kód a programovanie. Tento kurz by mal slúžiť ako taká pevná základňa tvojej budúcej alebo súčasnej kariéry v oblasti digitálneho dizajnu. Super, a teraz si možno povieš, že na čo? Že prosím ťa, prestaň kecať, otvor sketch a ukáž mi, ako spraviť cool animovaný dizajn nejakej tudu apky, aby som to mohol hodiť na dribble a zbierať lajky, či srdiečka, či čo to tam je. Ono pod vplyvom kadejakých týchto dizajnových galérií ako je Dribble, Behance, Awards alebo čokoľvek ďalšie sa mnoho ľudí zameriava na to, ako veci vyzerajú, ako vyrobiť čo najbombastickejšiu vec do portfólia. A na tom nie je vôbec nič zlé, ja sám to robím a som v tom úžasný. Hehe, nie, dobre, vážne, vec sa má tak ak chceš byť naozaj dobrý v tom, čo robíš a možno sa posunúť pred 75% všetkých ostatných ľudí, ktorí na vizitke majú napísané niečo ako dizajner, mal by si pochopiť toto. Dizajn nie je súťaž krásy. Dizajn je súťaž efektivity. Dizajn nie je krásna animácia v portfóliu. Dizajn je reálna aplikácia v tvojom telefóne, ktorú si úspešne použil a potom zavrel, bez toho, aby si nad tým vôbec premýšľal. Hodím ešte jednu metaforu, pretože mi naozaj idú a potom sa do toho naozaj pustíme. Predstav si architekta, ktorý navrhuje domy tak, že ich kreslí iba zvonku, maximálne možnosť z viacerých uhlov. Predstav si, že nemá ani tušenie o stavebných materiáloch, postupoch a dokonca nevie nič o prostredí, v ktorom sa dom bude nachádzať, alebo o ľuďoch, ktorí tam budú bývať. Takého človeka by si asi nenazval dobrým architektom. Lenže my chceme byť dobrí architekti, teda dizajnéri, takže poďme na to a prejdeme si nejakú teóriu. PS. Budem ťa oslovovať v mužskom rode. To nie je žiadna diskriminácia, len sa mi na to nechce myslieť a ak nemám znieť ako robot, Slovenčina mi veľmi nedáva na výber. Takže všetkým dievčatám a rôzne inak identifikovaným ľuďom sa vopred ospravedlňujem a spolu s ostatnými ich tu ešte raz srdečne vítam. Naozaj vám ďakujem, že ste si toto tu, mňa a moje keci zapli. Poďme na to.